open, transparent, trade in Europe, cutting EU red tape. Europe needs reform. Je rok 2016 a ešte stále nie je samozrejmosťou, že deti, ktoré potrebujú asistenta učiteľa k svojmu vzdelávaniu, ho aj dostanú. Ešte stále každý rok deti, rodičia, učitelia, riaditelia trpnú, či dostanú alebo nedostanú peniaze na asistenta učiteľa. Pritom všetci dobre vieme, že bez asistenta učiteľa deti, ktoré majú špecifické potreby, ktoré sú choré, ktoré majú rôzne diagnózy, ktoré majú ťažkosti s učením, jednoducho bez tohto asistenta nie sú schopné sa dobre vzdelávať. Predtým to bolo také o ničom, všetci sa mi posmievali, ale teraz je to všetko tak, ako má byť. Keby nemala asistentku, tak by jej unikalo veľa informácií a nenapredovala by tak, ako napreduje. Som veľmi rada, že vznikla iniciatíva, kampaň Potrebuje dieťa učiteľa, v ktorej sa spojili rodičia, riaditelia, asistenti učiteľia, ale najmä deti, ktoré najlepšie vedia povedať, aké je to mať asistenta a aké je to nemať asistenta učiteľa. Ja pevne verím, že aj zdieľaním tohto videa, aj tým, že vlastne vysvetlí sa ľuďom, o čom vlastne práca asistenta je, tým, že o tom deti budú hovoriť, aké je to pre nich dôležité, naša spoločnosť pochopí, že naozaj to nie je žiadny luxus, ale úplný základ pre tieto deti, aby sa mohli kvalitne vzdelávať. Pretože nikdy neviete aj vy, či vaše dieťa alebo dieťa vášho blízkeho sa neocitne v situácii, kedy bez asistenta učiteľa nebude schopné sa potrebne vzdelávať. Prosím, podporte túto kampaň aj vy. Pomôžte deťom plniť ich sny.